poviete partnerovi, že ste unavené, že potrebujete byť chvíľu samé, že si chcete oddychnúť a partner zareaguje. No tak to mi teda rovno povedz, že už nechceš byť so mnou. Hej? Vo vás oboch sú nepríjemné emócie, v ňom možno nejaká ľútosť, smútok, nejaká krivda a vo vás zase možno hnev, ale tiež sklamanie, ľútosť, čokoľvek. Tak ďalšia reakcia by mohla byť, alebo ďalšia reakcia, ktorá sa objavila v našej skupine je, že snažila by som sa to zvrtnúť na srandu. A toto je taká pomerne častý ako keby obranný mechanizmus, kedy my sa bojíme ako keby ísť do tých nepríjemných emócií a bojíme sa ten konflikt otvoriť, pretože otvorenie konfliktu nám ho samozrejme pomáha riešiť, ale samozrejme to môže prinášať niečo nepredvídateľné, pretože my nikdy nevieme, ako ten druhý zareaguje. Takže často my sa ako keby uchyľujeme k tomu, že to otočíme na srandu a to zvykne, alebo to by mohlo, nemyslím si, že to v tomto prípade bude fungovať, ale mohlo by to nejako odľahčiť napätie, keď je niekde humor. Alebo to prinesie proste nejakú ľahkosť, vyhneme sa nejakej dráme silnej. Ale na druhej strane, to, čo je rizikom takejto reakcie je, že vlastne ten druhý má pocit, že moja potreba nebola vypočutá, alebo tá moja reakcia vôbec nebola braná do úvahy, bola zhodená zo stola tým, že bola vlastne nejako zľahčená tou srandou. A môže to dokonca ten partner vnímať ako nejakú iróniu, zmenšovanie jeho potrieb. Hej? A myslím si ešte aj to, čo som aj písala v diskusii, že otočiť niečo na srandu v situácii, keď ste obidvaja v nepríjemných emóciách, vlastne podľa mňa ani nie je úplne možné. Že nikdy to nevyznie ako sranda, ale skôr sa to potom zmení na nejakú iróniu. Hej? A už to vlastne paradoxne potom prispieva k ešte väčšej turbulencii tých nepríjemných pocitov.